Čaute ľudia, moje meno je Moon, vítam vás z nového videa a toto je moje štúdio za 20 000 eur. 뜨거운 태양 아래 summer dance 반짝이는 모래shine like diamond 너의 미소에 난 녹아 babe Feel like holiday vacay every day with your babe 너에게 보낸 내 signal 시간은 계속 가고 Ok ľudia, takže v minulom videu, ktoré som vydal asi pred mesiacom, ste si mohli všimnúť, ako som si vytváral všetko, čo tvorilo základ tohto tu štúdia. Či už je to napríklad toto tu kreslo, kde budem točiť videa, alebo či už je to napríklad toto tu masážne kreslo, ktoré som si tu pritiahol z minulého baráku, kde som bol v podnájme, alebo taktiež táto YouTube stena, kde mám svoje YouTube butny a je to takto pripevnené na týchto akustických paneloch. Zároveň som si tu pripevnil aj takto gigantickú tabuľu, kde si budem písať všetky svoje nápady. A keď sa presunieme tu, no tak taktiež som si tu nechal namontovať. Alebo teda mne samému ľahkoživiteľovi sa tu podarilo pripevniť tieto akustické panely, ktoré som zároveň aj oletkoval. Čo som ale v minulom videu neukazoval je to, že ako som si pripravil alebo teda zrevitalizoval môj setup, ktorý môžete vidieť tu na takto. V dnešnom videu si teda ideme ukázať, že ako som si celý tento setup spravil, ako som si sam urobil cable management, ako som si tu pripevnil nové monitory, vďaka sponzoru tohto videa, čo je Asus. Ďakujem vám veľmi pekne a taktiež si ukážeme, ako som jednotlivé veci na tomto setupe čistil, aby som tu vedel aj naďalej dlhé mesiace či aj roky pre vás natáčať videá bez toho, aby som tu mal nejaké komplikácie. Celá táto vec trvala asi mesiac, takže som si okolo toho robil zábery a dal som to všetko do tohto videa. Ešte predtým ale nezačneme celým priebehom, tak vám iba chcem oznámiť, že tohoto kulíka alebo túto small moon mikinu môžete nájsť momentálne na moonomers.sk, lebo Vianoce sa blížia a ten najlepší vianočný darček nájdete len na moonomers.sk. Takže link máte dole v popise. OK, a my sa teda do celého priebehu tohto setupu môžeme vrhnúť. Ťažké začiatky. Začal som hneď tým, že som si poupratoval celé okolie, aby som mohol rozoberať celý svoj predošlý setup. Tak, môžeme asi začať tým, že si vypnem počítač. Hej. Kámo, ten Windows 11! Ja to vyriešim inač. Tak, to je ono. OK, borci, takže momentálne môj plán je taký, že všetko, čo mám na stole aj pod stolom, celý ten bordel, všetky káble, tak odmontujem. Dám ich na stranu a potom všetko budem zapájať od znovu. Zistil som, že potrebujem taktiež dokúpiť stojan, pretože tu mám stojany len na 2 monitory a ešte potrebujem na jeden, pretože tu sú monitory 3. Díky Asus! Takže môj plán pre dnešok je len toto tu všetko vyklidiť, aby som to tu mal poupratované, aby som mohol začať od znova. V stojanoch som mal integrované káble z predošlého monitoru, takže tieto som potreboval všetky vybrať, aby som mohol potom nové káble dať do tých stojanov. Tie stojany sa potom taktiež musel odmontovať z môjho stola, čo mi dalo zabrať a postupne som všetky stojany dal mimo môj stôl, aby som na ňom vedel pracovať. Taktiež som si odpojil moju gloriosku a dal ju na správne miesto, pretože som si potreboval vyčistiť celú podložku. To isté som urobil potom aj s myšou, s mojou Logitech Superlight. A do fucka som dal aj moju Numble klávesnicu a taktiež aj Stream Deck. Vypojil som taktiež zo svojej zvukovej karty aj môj blúčkový mikrofón, takže XLR kabel išiel preč a odmontoval som aj samotný blúčkový mikrofón, ktorý mal filter z iného mikrofónu a ktorý bol celý špinavý. Sami si ho ukážeme. Tento mikrofón proste musí ísť do vody. Nie konkrétne, ale musíme ho proste očistiť. No čo celé pôjde do vody, bude určite táto podložka na myš, pretože tým ako je čierna, no tak na nej špinu vidno úplne najviac a hlavne na kamere. Teraz už len potrebujeme vytriediť všetky káble, ktoré zostali z mojho setupu, zmotám ich a spolu s ďalšou technikou ich krásne organizovane dám na svoj stôl, aby som vedel, že s čím budem v mojom upratovaní pracovať. A tej techniky vážne nie je málo, preto si musíme švihnúť. OK ľudia, takže to je, čo vidíte momentálne za mnou, no tak je celý môj setup rozšrubovaný na posledné komponenty. Momentálne je 11 hodín večer, takže zajtra sa pustím do cable managementu, pustím sa taktiež aj do umývania vecí, lebo dajme tomu môj mikrofón je v katastrofálnom stave. A bol by som veľmi rád, keby sa mi zajtra podaril aj unboxing nových monitorov, ale to ešte uvidíme, či mi dojde z Alzy jeden držak, ktorý mi chýba na ten tretí monitor. A tak nachádzam sa len pár kilometrov od pražskej centrály, takže by to nemalo byť až také strašné. Snad to budú mať na sklade. Je tu ďalší deň a čo som urobil ako prvé? Išiel som do Alzy. OK ľudia, takže prišiel som z Alzy a mám tu prosím vás pekne tretí držak na monitor. Tomu som si ešte kúpil cable manažer a k tomu ešte baterky na GoPročko. Ale to je jedno. Hlavne tu ide o to, aby sme mali jak upevniť môj tretí monitor na môj gaming stôl. Poznáte ten pocit, keď sa sťahujete a nemáte vôbec žiadne miesto na to, že kde môžete takéto veci rozbaľovať? Ja áno. Toto video je hrozne amatérske. OK, yes, je to skoro úplne ten istý držak. Nie úplne totožný, ale je veľmi podobný. Súčasťou balenia bolo proste všetko, čo som potreboval, akékoľvek uchycovacie zariadenie a k tomu samotné rameno, na ktoré budeme dávať monitor. Takže toto máme rozbalené. A viete čo, rozhodol som sa, že sa úplne vykašľam na cable management. Idem si ako prvé rozbaliť tie monitory, lebo na tie už sa neviem dočkať. Tak, môže byť. Yes, že môže byť. Jo, ťažko sa natáča v baráku, keď som sa akurát do neho nasťahoval, ale ideme si teraz rozbaliť tieto 3 monitory, ktoré mi poslal Asus. Takže ďakujem veľmi pekne Asusu za to, že sponzoruje toto video. Ideme si od nich mrknúť tuto neskutočnú krásku a som to má byť
naopak. Takže, ideme si rozbaliť monitor číslo 1, ktorých mám dva a budú to moje monitory na pravej a ľavej strane. A toto je konkrétne monitor Asus ROG Strix XG27 ACS. To je len názov modelu, to vám asi nič nepovie. Ale čo vám môže niečo povedať, no tak sú tieto veci na boku. Je to 27-palcový monitor, ktoré má QHD rozlíšenie, to znamená, že 1440p, čo znamená 2560x1440 pixelov. Keď pozeráte na YouTube kvalitu, no tak je to v podstate táto kvalita. Túto kvalitu dokáže tento monitor v prvom rozlíšení ukázať. Má to G-Sync 180 Hz, 1 milisekundu odozvu a taktiež to má IPS panel. Takže farbičky sú a samozrejme sú to monitory, ktoré budem používať tak maximálne kámo na Discord alebo Spotify, takže tam asi nepotrebujem nič ultra. No poďme vyťahnuť to bad boya. No ukáž, poď von. Tyjo, to je porod. Tak, fajn. Takže takto vyzerá balenie a na to si zoberiem GoPročku. Nezoberiem, pretože je vybitá. Tak vám to skúsim ukázať takto na kameru. Takže máme tu... What? Toto vidím po prvýkrát v živote. Takže ja mám reálne všetky káble ešte takto v samostatnom obale. What the fuck? Mám tu proste kábel na napájanie a HDMIčko proste v takomto obale. Tak toto som ešte nevidel. Potom tu máme samozrejme stojan, ktorý vyzerá ako stojan. Máme tu taktiež nejaké papieriky, ktoré si rozhodne prečítam do posledného písmenka. Podložku podstate, môj bože, jak to je nové, ak sa to leskne. Damn. Aj tak sú mi tieto veci v podstate k ničomu, lebo to budem dávať na držiak, ale tak díky. A teraz hlavná vec, na ktorú sa teším. OK, je to naopak. Aha, to je naschvál naopak. Kouknete sa na to. Oh my god. Z Brusu nový monitor. Yes, bro. Toto je prvýkrát, čo vôbec v živote mám nejaké monitory od Asusu a musím ich veľmi pochváliť, že tu reálne majú hneď miesto, kde si niečo môžem zastrčiť a hneď to môžem aj zašrubovať. Všetky monitory, ktoré som mal predtým, toto nemali. Takže bum, žiadne šrubky, nič kámo. Všetko je to proste ready a bum, máte stojan proste. Na to ešte samozrejme ten monitor musím dať, môj bože. Nič, proste vybavené a reálne už máme funkčný monitor, teda už nám ho len treba zapojiť niekde a vybavené, ale ešte tu máme jeden taký monitor. Kámo, toto bol ten najhorší prechod na svete, ale mám tu dva monitory už. Mám tu jeden a mám tu druhý. Tieto dva monitory od Asusu budú moje side monitory, ktoré opakujem majú IPS panel, G-Sync 180 Hz, 1440p, 1 milisekundu, všetky tieto bombastické veci. OK ľudia, ale mimo týchto dvoch monitorov tu ešte máme hlavnú perličku celého videa. To znamená, že tieto dva monitory si na chvíľu odsuniem. Yes, asi takto nejak. A ideme si tu priniesť túto beštiu. Toto je prosím vás novinka od Asusu a je to 31,5 palcový OLED 4K 240 Hz monitor od Asusu. Toto je v podstate najlepší monitor, aký som kedy v živote mal. Diametrálne. Prosím vás pekne, hej, aby sme si rozumeli, tento monitor má 4K, 240 Hz, má to OLED panel, OLED, takže farby také, že ani vaše oči to nemôžu spracovať, aké sú pekné. 0,03 milisekúnd. Robíte si srandu. Kámo, keď sa nemýlim, no tak toto je najlepší možný monitor momentálne na trhu, čo sa týka vizuálnej odozvy. Ale to mám kámo na Minecraft. Môj bože, ja vás naserem. Má to hrozne malý motion blur, lebo vysokohercové lacné monitory majú väčšinou motion blur, tento monitor to nemá. Má to umelú inteligenciu, brácho. What? To som zvedavý, že kde. A má to 90W USB-C-čkový konektor, kámo. Takže to znamená, že môžem cez tento monitor, dajme tomu, nabíjať Mac. Počas toho, ako je ten Mac do tohto monitoru pripojený. To je šialenstvo. Takže tým pádom cez tento monitor si môžem vytvoriť čisto len Thunderboltový setup, napríklad do Macu alebo do mojho počítača Windowsového, cez jeden USB-C-čkový kábel. OK, ja toto idem rozbaliť, ja už sa neviem dočkať. Toto je úplná, môj bože, toto je úplný obor, hej, ale ten monitor vyzerá úplne nádherne. OK, keď toto otvorím, Ježiš Kriste, to je veľmi veľké balenie. Takže aby sme si rozumeli, že čo tu všetko znova máme tu rovnako ako pri predošlých monitoroch normálne obal na všetky káble a všetko, čo k tomuto monitoru potrebujem. Potom tu mám samozrejme stojan samotný, hell yes. Toto je neuveriteľná kvalita spracovania, hej, toto je vážne veľmi prémiový produkt. Hrozne sa teším, jak to zapojím. Tu mám potom nejaký VESA adaptér na monitor, ktorý si na monitor primontujem a potom toto nejakým spôsobom dám sem. Neviem, na to prídem neskôr. Mám to samozrejme nabíjačku k monitoru, nejakú plastovú krytku, to asi bude na svietenie. A gigantický podstavec. Môj bože, toto je jak bumerang. Keby som to hodil, čo pravda, že nechcem, no tak by sa mi to aj vrátilo, si myslím. Toto je úplná wow. Ten sound, OK, moment. Nie, to je jedno, ja sa idem pozerať na ten monitor. Oh my god! Hej, ten monitor je tak tenký. Môj bože. Pozerajte sa na to. 32 palcový 4K 240 Hz monitor je tu hoší. Pozrite sa na tú kvalitu. Môj bože.
potrebujem si to aj, ten monitor je veľký. Asi to potrebujem prehnať. Oh my god. Tak toto je extrémno. Ako toto je nádhera. Toto je čistá nádhera. Počkaj, keď to dám na stojan. OK, pozrime sa na to. Oh môj bože. Toto je vážne veľká premia. Teda keď nepočítam môj ultrawideový monitor, ktorý som používal doteraz, no toto je oficiálne najväčší, uhlopriečkovo najväčší monitor, ktorý som kedy v mojom živote používal. Môj rekord bol 27 a teda uvidíme, že ako bude tento monitor vyzerať so všetkými ostatnými. Takmer sa vedľa seba nezmestia. Oh môj bože. Ako ísť z dvojmonitorového setupu na takýto proste okolitý setup, to bude vážne pecka. Takže keď už momentálne máme tieto monitory rozbalené, tak sa asi môžeme ísť zvrhnúť na zbytok setupu, aby sme si tieto monitory mohli dať na držiak. Takže ako som povedal, monitory máme rozbalené, už ich akurát musíme dať na držiak. Takže som ich za poslednú hodinu na držak dával a nakoniec sa mi to jakž takž podarilo. OK ľudia, takže mám taký menší update, vážne asi po hodine, čo tu zapájam káble a už od začiatku robím tak trošku cable management. Tak som si stihol zapojiť už tieto prvé dva monitory a musím vám povedať, že farby na tomto monitore sú neuveriteľné. Akože normálne aj tento IPS panel vyzerá veľmi dobre, ale už momentálne vidím akože rozdiel medzi tými rôznymi technológiami, ktoré tieto monitory používajú, ale viac menej tieto dva monitory stále používam ako také tie side monitory. Majú úžasné farby, ale nepotrebujem ich až tak moc ako ten hlavný monitor, ktorý má momentálne najlepší možný panel na trhu. Proste ten OLED 4K a k tomu tých 240 Hz. O môj bože, vyzerá to veľmi nelegálne. Nikdy som nevidel 4K v 240 Hz. No a to momentálne idem robiť aj to. Pozrite sa, že ako perfektne mám momentálne správne ten monitor, že ja v podstate idem tu doprava a ono to vyjde takto stade zľava. Takže momentálne idem zistiť, že ako je na tom tento monitor. Hneď si ho teda posunieme sem na druhú stranu a ideme si tam nastaviť. Automaticky teda. 2560 na 1440. OK, pekne, máme to. A máme tu 144 Hz. Samozrejme tento monitor má až 180 čo som videl, ale používam HDMI kábel, ktorý je absolútne postačujúci a tých 144 Hz. Tento monitor to dokáže, ale na čo sa sťažujem ľudia? Nebudem kvôli jednému monitoru kupovať neviem aký dlhý DisplayPortový kábel len preto, aby som mal o 34 Hz najviac. Takže jeden monitor už máme zapojený, ešte potrebujeme zapojiť tento, ktorý je napravo. A keď tieto monitory budem mať zapojené, tak sa môžem vrhnúť do cable managementu, ktorý bude hrozný cancer, kámo. Už teraz to vyzerá úplne hrôzostrašne. Počítač už shiny, trochu som ho prefúkol od bordelu, aby bol clean. A yes, ja idem pokračovať. Nasledoval ma úplný horor, kedy som musel spracovať káble, ktoré terčali z tých monitorov. O ďalšiu polhodinu setup momentálne vyzerá takto a už mám v podstate dokončený aj celkový cable management. To znamená, že ku každému monitoru som takto prišiel a všetky káble som nastavil tak, aby sa ten monitor dal otáčať aj horizontálne. To znamená, že keď ten monitor otočím buď takto do jednej strany alebo takto do druhej strany, tak stále to tie káble utiahnu a to HDMIčko sa nevylomí úplne do horizontálu. Pozrite sa na to. Takže hlavne mi ide o to, aby sa toto dalo robiť hlavne s týmito bočnými monitormi. Pri tomto som to nerobil, pretože to nie je veľmi potrebné, pretože tento monitor bude mať stále natočený takto horizontálne, hej, ale tá obrazovka je gigantická. Alebo je to super na strih, to garantujem. Takže v podstate takto som poladil všetky káble, aj tu v podstate to, že ako to vyzerá zozadu, no tak to ani tak veľmi neriešim. Je to stále nastavené tak, aby to najlepšie vyzeralo hlavne spredu. No a tu už takto visia káble, ktoré už len potom dám do cable managementu. Prišiel som na úžasný typ ľudia a toto odporúčam každému z vás, že čo niekedy bude robiť takýto setup. Existuje takáto vec hlavne na HDMIčka. Je to female to female adapter, tuším takto nejak sa to volá. A je to v podstate taká maličkosť, ktorá slúži ako taká predĺžovačka na HDMIčka. To znamená, že keď si napríklad robíte cable management, no tak stačí, keď v podstate zapojíte dané HDMIčko do tohto adaptéra a tým pádom si zľahčíte úplne celý priebeh, pretože potom keď sa vám ten kábel akože niekde zamotá, no tak v podstate to len odpojíte. Toto sa mi veľmi ťažko robí jednou rukou, ale rozumiete mi proste. Dá sa to kedykoľvek proste uprostred pretnúť. Môžete dať kábel proste niekde do cable managementu alebo lepšie ho proste zmanažovať a potom v podstate ho znova zapojíte do pôvodného stavu. Je to o mnoho lepšie, takže len taká vychytávka z praktického života. Keď vás štvú hlavne HDMIčka, DisplayPorty, pretože mimo teda elektrických káblov, tak DisplayPorty a HDMIčka sú úplne najhoršie na cable management, tak aspoň vidíte, že ako sa to dá. Každopádne ja tu ešte mám veľmi veľa práce, takže si idem švihnúť, aby som to dokončil ešte dneska. Je 11 hodín, takže mám čo robiť. OK ľudia, updates, takže ďalší deň a mne sa konečne po hrozne dlhej dobe podarilo urobiť aspoň takýto cable management. Viem, nie je to úplne najlepšie, samozrejme tieto káble, ktoré tu trčia, no tak ešte chcem zabaliť do nejakej latky, aby tie kábly boli čo najmenej napadné, ale hlavné je teda to, že môj stôl je úplne clean. Samozrejme monitory už mám zapojené a sú plne funkčné, taktiež som si zapojil aj repráky, čo bolo celkom otrávne, pretože som potreboval káble naviesť sem do tohto subwoofru a tu nejakým spôsobom tie káble potom
potom rozposlať aj do jedného, aj do druhého reproduktoru, ale aspoň, že majú RGBčko, takže asi tak nejak. OK, teraz sa idem trošku povenovať mikrofónu, pretože tieto časti, ktoré držia mikrofón, tak tie môžu normálne umyť v horúcej vode, ale mikrofón ako samotný nie, pretože tam má samozrejme uprostred elektroniku, takže na mikrofón sa musím samostatne mrknúť, ale čo sa týka tohto tu, ja som trochu zvláštny v tom, že za tie 4 alebo 5 rokov, že čo tento, možno aj 6 rokov, čo tento držak na monitor mám, no tak mi ani raz nenapadlo, že by ho trebalo umyť a je vidno ten výsledok. No, takže teraz to idem napraviť po toľkých rokoch, čo som bol nezodpovedný. A bola to trošku väčšia makačka. Časovo nie až tak veľmi náročná, lebo mi to trvalo vyčistiť tak 10 alebo 15 minút a potreboval som to drhnúť z akokoľvek uhlu, aby som tú špinu dostal z tej kovovej konštrukcie. Mikrofón som už vyčistil samostatne, ale v ten večer som si ešte išiel po akustické panely, ktoré som si chcel dať za počítač. Tieto akustické panely natrepem sem do toho auta, no tak sa stane zázrak. O niekoľko minút neskôr. No, vyzerá to takto, neuvidím do zrkadla. A toto nie je hlavné to je, či zavriem kufor. Aha, jak to tu čumí. Okamih pravdy. Prosím. Ne. Toto bude sranda ešte. Later. OK, posunul som to viac dozadu. Pokus číslo 2. Let's go, pome, prosím. Yes, kámo. Ty vole. Tak, toto je hrot. Aspoň na tú paku dotiahnem. Kámo, akože musím povedať, že zlatá A7. 2,5 metra. Áno, sa to tu zmestilo. OK, let's go. Idem to hneď odviesť domov. Toto mi to bude robiť trošku spoločnosť. Tak OK, ideme na to. Nechcel som predsa dávať 800 korún alebo 30 eur za dovoz, keď som si po to proste vedel prísť sám. Priebeh toho, ako som lepil tie akustické peny, už ste mohli vidieť v minulom videu. Čo ste ale nevideli je to, ako mi ešte zostávalo vyčistiť si svoju podložku na myš. To čistenie som si vážne užil. Na čistenie podložky som proste použil klasickú jar. Viem, že to nie je úplne najideálnejšie, ale z toho, čo som čítal, tak je to stále lepšie, ako keby som mal tú podložku hodiť do pračky. A znova som po niekoľkominútovom čistení celú podložku opláchol. Podložka bola vážne zadrbaná, takže som tento proces opakoval ešte asi 3-krát, aby som sa uistil, znova som ju opláchol a potom som ju proste nechal len opaľovať sa na slniečku. A týmto finálnym vyčistením podložky som ukončil ďalšiu etapu budovania štúdia v mojom baráku. OK ľudia, takže aby som vám zrekapituloval tento diel. Takže čo sa týka môjho setupu, tak dneska sa mi podarilo pridať do môjho setupu 3 nové monitory vďaka spolupráci s Asusom. Takže díky moc Asusáci, pokiaľ by ste mali aj vy diváci záujem o tieto monitory, no tak máte ich dole v popise. Hlavne by som teda mal záujem o ten v strede, ten je úplne špičkový, kámo. Tie farby. Kurva. Taktiež, čo sa týka ďalej môjho setupu, no tak podarilo sa mi vyčistiť veľmi veľa techniky, ktoré som sa niekoľko rokov nedotkol a taktiež na moje pomery sa mi podarilo urobiť veľmi dobrý cable management, že či už sedím alebo si zdvihnem stôl, aby som pracoval takto zo stoja, tak všetky káble dosahujú k počítaču úplne akurát, aby sa napríklad káble nevytrhli počas toho, ako sa ten počítač zvyšuje. Alebo v podstate celý tento setup. Čo sa týka každopádne ešte tých káblov, nejaké zariadenia tu ešte časom pridávam, áno, napríklad tento router a všetko ostatné. Takže čo sa týka cable managementu tu dole, no tak tento ešte budem zdokonaľovať, ale čo sa týka toho cable managementu, ktorý je tu hore pripevnený ku stolu, tak ten si musím akože priznať, že som na moje pomery zvládol na jedničku. To ste nevideli moje cable managementy niekedy. Samozrejme ledky za monitormi sú samozrejmosťou, ale čo je tu taktiež samozrejmosťou je tento gauč, ktorý ste v minulom videu ešte tuším ani nevideli, pretože som ho reklamoval, ale podarilo sa mi ho krásne zložiť. A či už ide o komfort alebo nejaké natáčanie mojich videí, tak to máte tu nádherne aj s mojimi batnami, ktoré sa nachádzajú priamo nado mnou. A taktiež gauč nie je úplne všetko. Samozrejme tu mám ešte ďalší komfortný prvok, ktorý je toto masážne kreslo. V samom videu som povedal, že to je veľmi blbá investícia, ale momentálne keď si zoberiem noťaz, robím si nejaké napady a do toho ma toto kreslo masíruje, nie je to zase až tak zlá investícia, ako som si myslel. Taktiež ľudia, chcel by som vám ešte povedať, že keď máte akýkoľvek nápad na toto štúdio, čo by sa tu ešte dalo zlepšiť, koment sekcia je vaša, budem si od vás brať inšpiráciu. Nie ako prvé, čo mi napadlo, tak je samozrejme lepšie svetlo, nejaký ukladací priestor, aby som si nemusel kamery dávať do nejakých iných miestností, alebo taktiež aj nejaké drobnosti, nejaké proste neonky a tak ďalej. Ale keď máte nejaké nápady, vy máte veľmi dobrú predstavu, fanúšikovia, napíšte mi to do koment sekcie. Taktiež som vám chcel oznámiť, že v nasledujúcich niekoľkých videách môžete vidieť aj viacero z týchto mojich miestností v baráku, no ba dokonca aj môj celý house tour, kde vám ukážem celý barák, kde momentálne žijem a ktorý som si kúpil. Ľudia, ktorí sú na mojom Hero, no tak už videli dávno, že ako môj barák vyzerá, kde som ukazoval každú jednu miestnosť a budem tam teraz natáčať ďalšie videá o tom, že aké sú updaty v mojom baráku. Takže keď chcete všetko vidieť prednostne, no tak môžete cez môj Hero link, ktorý máte taktiež dole v popise. A ľudia, to bude z tohto videa všetko. Ja sa budem tešiť u ďalšieho videa, kde bude ďalší progres. A neviem, že na čo sa tešíte vy. Ja viem, že ste veľmi zvedaví, no ja som najviac zvedavý na ďalšie videjko, ktoré vidíte na mojom kanále už za niekoľko dní. Takže tak ľudia, najlepší merch nájdete na munomerch.sk a ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka. Tak zatiaľ, čus!